Aktívne mamičky na materskej dovolenke so svojimi ratolestiami sa už dlhé roky stretávajú v materskom centre Anielikovo. V posledných 2 rokoch však postihli pandemické opatrenia aj toto centrum. Od apríla tohto roku sa však opäť môžu začať stretávať a činnosť rozbehnúť naplno. 2020, áno, tam sme fungovali v podstate do nejakého marca, myslím, a potom, keď už sa tie opatrenia ohľadne pandémie sprísňovali a všetko sa pozatváralo, tak aj naše centrum sa zatvorilo. A v podstate sme boli zatvorení takmer 2 roky s malou prestávkou niekedy na jeseň 2021, kedy sme fungovali mesiac, dva a potom sa to opäť zatvorilo. Tak Materské centrum Anielikovo funguje v podstate už od roku 2007, čiže má už dlhú tradíciu. Je určené hlavne pre mamičky, ktoré sú na materskej, s menšími deťmi, ktoré ešte nenavštívujú materskú škôlku. Ale samozrejme, môžu sa k nám prísť pohrať aj väčšie deti. Vítaní sú však aj oteckovia či starí rodičia. Aj v tomto centre platí priama úmera. Čím viac aktívnych mamičiek, tým viac aktivít pre tých najmenších. Janka s Ľudskou nestihajú všetko a tak radi privítajú ďalšie pomocné ruky. Počas pandémie vyrastli aj všetky, skoro takmer všetky detičky, ktoré k nám chodívali predtým, predsa len 2 roky je dlhý čas a aj mamičky už si našli svoje uplatnenie niekde inde v zamestnaní a týmto hľadáme aj nové mamičky, ktorí by sa chceli zapojiť, majú malé detičky, chceli by vedieť, ako funguje naše materské centrum, čo všetko tu robíme. Aktivít je už teraz niekoľko a plány na rozbehnutie ďalších sú bohaté, no opäť je problém po personálnej stránke. Sociálny kontakt nám za posledné 2 roky chýbal všetkým, preto aj naše centrum slúži predovšetkým na nadväzovanie nových známostí, nových priateľstiev, nových kontaktov. Jednak maminy sa tu môžu medzi sebou spoznať, porozprávať sa o tých bežných problémoch materstva. Takisto deti si tu nájdu nových kamarátov, socializujú sa. Je to výborná príprava aj pred nástupom do materskej škôlky. Chceli by sme aktivity rozšíriť, tak ako to bolo ešte pred pandémiou, kedy sme robili rôzne aj prednášky v popoludnejších hodinách, besedy napríklad s lekármi, s laktačnou poradkyňou, proste podľa toho, o akú tému bol záujem. Takisto sme organizovali karnevaly, tekvičkové večierky, burzu ošatenia letných vecí, zimných vecí. Takisto sme mali napríklad pohybový krúžok, bolo cvičenie pre bábätka na fidloptách, poradenstvo, alebo teda podporná skupina pre dojčiace, nosiace maminy. Čiže k tomuto všetkému by sme sa radi vrátili. Zatiaľ sa tu všetci môžu stretávať iba v dopoludnejších hodinách, no obe dievčatá veria, že už čoskoro sa to zmení. Aktuálne informácie ohľadne otváracích hodín materského centra, aktuálnych aktivít, ktoré ponúkame, nájdú naše mamičky alebo oteckovia na sociálnych sieťach, kde fungujeme pod materským centrom Anielikovo. Tam nájdú informácie ohľadne otváracích hodín, ohľadne toho, aké aktivity v nasledujúci deň v materskom centre sú. Takisto uverejňujeme fotky z centra, čiže mamičky môžu vidieť, čo všetko sa tu dá s deťmi robiť a budeme radi, keď nás prídu navštíviť. Centrum je pre všetky mamičky, aj tie aktívnejšie, aj tie, ktoré skrátka chcú s deťmi tráviť čas aj mimo domova v spoločnosti ostatných. Ak máte chuť navštíviť túto komunitu, všetci vás radi uvidia.